Keď začnete fotovoltikou a šetríte energie vo firme, tak zistíte, že máte cez deň prebytky. A tie prebytky sa dajú efektívne zožitkovať na nabíjanie pre zamestnancov alebo spolupracovníkov, ktorí trávia čas v kancelárii. Ak začnete s elektromobilom, tak zistíte, že tie náklady naraz sú nižšie. A ako náhle máte fotovoltiku, alebo ako náhle máte auto, tak zistíte, no a neviem to robiť aj lacnejšie. A hneď prejdete k tej téme fotovoltiky, lebo si poviete, no na čo mám kupovať tú energiu, keď si ju môžem sám vyrobiť. Hej, takže ako tie veci sú prepojené, neznamená, a nikdy to asi nebude, že 100% všetko využijem a že nebudem nikde musieť chodiť kupovať elektrínu. Tak to nestojí. Hej, vždy tam bude nejaký pomer, ja neviem, polovica z vlastného, polovica kúpeného, alebo 2/3, tretina, proste to sa nedá dopredu predpovedať, závisí veľmi od toho používania.